V centre Novohradu si pripomenuli význam slovenského národného povstania. Trnavský futbalový klub si napriek nižšiemu mestskému rozpočtu finančne prilepší. Vo Filiakovskom dome Matice Slovenskej sa konali matičné dni. V Lučenci spustili službu zdieľaných bicyklov. BKM Lučenec začal sériu prípravných zápasov na domácej palubovke. Do slovenského národného povstania sa zapojili 10 000 vojakov slovenskej armády, dobrovoľníkov a partizánov. Hrdinov, ktorí sa postavili na obranu proti fašistickej agresii, si pripomenuli aj v Lučenci. Slávime tých, ktorí nám priniesli slobodu, slávime tých, ktorí sa zapojili do hnutia z besilosti doslova, pretože slovenské národné povstanie ukázalo, že to nebolo len o vojakoch, nebolo to o ľuďoch, ktorí boli vojensky činní, ale bolo to o ľuďoch, ktorí boli naozaj ľuďmi, ktorí mali to veľké č pred tým človekom. A jednoducho, či ženy, či deti sa zapojili do odboja doslova a zapojili sa do boja proti fašizmu. Na pietnom akte kladenia vencov na ulici Karmána sa zúčastnili aj členovia Zväzu protifašistických bojovníkov, zástupca veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku a predstavitelia mestských organizácií. Naozaj máme byť na čo hrdí. Na naše vlastné dejiny, písané našimi vlastnými hrdinami, a veru nebolo ich málo. V každom meste a takmer v každej obci nachádzame mená tých, ktorí položili život za našu slobodu. Za každým padlým sa skrýva jedinečný životný príbeh a srdce, ktoré dotlklo príliš rýchlo a príliš drasticky. A práve na tlkot desiatky tisíc týchto srdc musíme pamätať. Kým budú žiť v našich spomienkach, opäta týchto odvážnych ľudí nebola zbytočná. Lučenec bol oslobodený 14. januára 1945. Pri oslobodzovaní Lučenca zahynulo takmer 350 sovietských a rumunských vojakov. Na boje doplatilo životom približne 120 civilistov. Zničená bola väčšina budov v meste. Trnavský futbalový klub si napriek tohtoročnému prijatému úspornému mestskému rozpočtu finančne prilepší. Rozhodli o tom na návrh poslanca Roberta Jóriho, jeho kolegovia na svojom júnovom preddovolenkovom rokovaní. V pôvodne schválenom rozpočte mal byť klub z mestského rozpočtu podporený sumou len 6700 eur. Môj návrh na zmenu uznesenia je mestské zastupiteľstvo Trnava preruší uznesenie číslo 57 roku 2020 v časti výška poskytnuté dotácie a poprvé schváľuje zmenu uznesenia v časti výška poskytnuté dotácie v sume 21 700 eur, čo znamená, že tých pôvodných 6700 eur bolo navýšených o 15 000 eur. Futbalový klub teda na rok 2020 bude z mestského rozpočtu podporený celkovou sumou 21 700 eur. S týmto návrhom súhlasili nielen ostatní poslanci, ale aj primátorka mesta Anna Sogedy. Ako predseda Komisie školstva a kultúry som rád, že sme pretavili tento návrh a školy a školské zariadenia budú môcť fungovať ďalej v takom režime, ako fungovali naďalej a nemusia sa obávať o svoje mzdy zamestnanci týchto zariadení. Futbalový klub takisto, čo je naša naozaj priorita, keďže jediný športový klub takmer taký veľký máme v Trnave. Mesto pri hľadaní riešenia, ako sme už v našom predchádzajúcom vysielaní spomínali, nebude žiadať banky o odloženie splátok úverov. Väčšina samospráv pristupuje k tomu, že prichádza, alebo teda požiada o odklad splátky úverov. Počúvam, že u vás to neprichádza. Nemalo by to nejaký efekt? U nás určite nie, nie som za to. Ani by som to nenavrhla, pretože raz to treba aj tak zaplatiť. Ja vidím náš rozpočet, vidím naše možnosti a ako problém nejak oddialovať by som nechcela. Rozhodli sme sa tak, že nepožiadame o odklad splátok, nakoľko tie úroky aj tak budeme musieť platiť, tým pádom aj dlhšie budeme musieť platiť
a momentálne sladom na náš rozpočet nie je to až také nutné. Vieme to takýmto spôsobom vykryť, ako sme schválili ten rozpočet, takže ja by som to skôr negatívne bol ohodnotil to, keby sme to posunuli ďalej. Niektoré výdavky tak mesto napokon dočasne vykrie z rezervného fondu. Zodpovedným hospodárením sa počas uplynulých rokov na tomto fonde podarilo naakumulovať viac ako 1 milión eur. Tieto posledné roky sme naozaj tie finančné prostriedky nerozhadzovali, ale šetrili sme. Šetrili sme na tie plány, ktoré sme mali, kúpalisko, zoltánka a podobné investície. Žiaľ, táto kríza je nečakaná, takže tieto finančné prostriedky teraz musíme investovať do našich školských zariadení. Našťastie máme ten rezervný fond, ktorý sme našetrili, ale môžeme ho takto využiť. No v Tornáli predpokladajú, že situácia sa postupne zlepší a financie použité z rezervného fondu na niektoré neinvestičné akcie sa do tohto fondu napokon vrátia. Aby tie peniaze z rezervného fondu, o ktorom tu bola reč a bolo viackrát spomínané a je problematické, nechceme to použiť na bežné výdavky, aby sme tie peniaze z rezervného fondu mohli naozaj využiť na rozvoj mesta. To znamená na cesty, ktoré musíme opraviť. Napríklad námestie, ktoré keď odíde SADčko, musíme opraviť. Na náš veľmi veľký projekt a má na moju srdcovku na kúpalisko, ktoré plánujeme v tomto roku možno začať rekonštruovať. Uvidíme, že ako bude, lebo tento COVID nám riadne zavaril. Investičným akciám, ktoré napriek kríze majú aspoň čiastočné finančné krytie, sa budú v Tornáli snažiť tohto roku zrealizovať, sa budeme venovať aj v nasledujúcom vysielaní. Počas tohto roku ich uskutočňujú takmer všetky miestne odbory a domy Matice Slovenskej po celom Slovensku, pretože rok 2020 bol vyhlásený za rok národnej identity. Na podujatiach, ktoré majú predovšetkým posilniť národnú hrdosť a uvedomelosť Slovákov a Sloveniek, si zároveň pripomínajú rôzne významné výročia, udalosti a osobnosti z dejín slovenského národa. Na priečeli Firakovského matičného stánku sa odhaľovala pamätná tabuľa venovaná najmladšiemu bratovi veľkého dejateľa Ľudovíta Štúra, trochu menej známemu Jánovi Štúrovi. Dnešné podujatie sme chceli venovať pánovi Štúrovi, Jánovi Štúrovi bratovi, kvôli tomu, že chceme vo Filakove urobiť takú galériu osobností mesta Filakov, pretože Filakov vždy patrilo do kultúrneho spoločenského centra Južného Slovenska. A sme hrdí, že táto aktivita sa vyskytuje aj v súčasnosti. Je škoda, že mladá generácia už týchto starších nepozná, preto sme sa nejak podujali, že žijúcich alebo niektorých nežijúcich už Filakovčanov chceme zverejniť a urobiť takú galériu v budove Matice Slovenskej. Ako nám ďalej povedal predseda miestneho odboru, na galérii sa ešte stále intenzívne pracuje. Pripravujú sa ďalšie panely s ďalšími osobnosťami a jej oficiálne otvorenie sa plánuje na mesiac október. Na jednom z panelov nájdete aj dôležité údaje práve o Jánovi Štúrovi, ktorý pôsobil vo Filakove pred vyše 160 rokmi ako župný úradník. Po odhalení tabule pokračovala slávnosť malým folklórnym programom detských súborov Jánošík a Malinčok a príhovorom hostí. Som veľmi rád, že vás môžem privítať na tomto dnešnom skromnom podujatí po ťažkých časoch, po ťažkých mesiacoch koronakrízy. Pomaličky sa oživuje spoločenský a kultúrny život a som rád, že aj Matica sa podujala na to, aby udržali líniu, aby sa reťaz týchto podujatí nepretrhla, aby sa niečo aspoň zorganizovalo aj v tomto roku. Som nesmierne rád, že za pomoci našej samosprávy môžeme povedať, že činnosť miestneho odboru Matice Slovenskej rozrastá, či je to dospelácky súbor Jánošík, spevácká skupina, ale hlavne detský folklórny súbor Jánošík, ktorý som sa teraz dozvedel, že okrem toho, že pracuje tu vo Filakove, v úvodzovkách hospodaruje a pracuje s deťmi, teda z ďalších 5 obcí až po Malinec a Cínovaňu, čo je veľmi krásna vec, že takto sa viete spájať a spolupracujete s tými ďalšími dedinami a priťahujete tie detičky a takto kultúrne sa vedia vyžiť a udržiavate si svoje tradície. Čo sa týka ale tej celkovej identity, myslím si, že je veľmi dôležitý krok aj ten dnešný, že si jednak uctíme pamiatku Štúrovcov cez pamätnú tabuľu, ale nezabudneme odhalením jednotlivých tabúľ hore v miestnosti aj tých
súčasne žijúcich dejateľov, tých aktívnych ľudí, na ktorých môžeme byť ako Filakovčania veľmi pyšní, či už na tú prítomného Jožka Klindu, jeho činnosť, či už v oblasti enviropolitiky, alebo v poslednom čase hlavne aj v regionálnej historiografii, alebo Ondra Molotu a ďalších tých dejateľov. Som veľmi rád teda, že môžem byť dneska medzi vami a považujem túto dnešnú akciu za veľmi dôležitý krok k tomu, aby sa pokračovalo v tom, čo ste rozbehli za posledné roky. Pôvodne som myslel, že sem prídem kvôli otcovi, ale ktorého ste mnohí poznali, ktorý tu učil. Maďari ho volali Ožibáči alebo Klindabáči Fileky, lebo bolo treba povedať, že jeden je Fileky a ja som tiež Jozef, takže z niekade, trošku z inakade, v 1968-1969 som odišiel po okupácii Slovenska, ale len do Bratislavy a rád sa sem vraciam. No a takže dneska som len čestný občan Filakova, aj Haliča, aj Lučenca a vraciam sa rád teda do Novohradu a v podstate ho pokladám za svoje rodisko. Po reských piesňach a tancoch malých folkloristov pokračovalo neveľké zhromaždenie účastníkov chutným občerstvením a následne sa väčšina z nich zúčastnila ďalšieho pekného podujatia v nedalekej dedinke Radka, kde sa konali Dni obce. Spolu s ostatnými a hlavne s deťmi folklórneho súboru Janošik sa tam presúvala aj poverená riaditeľka Domu Matice Slovenskej vo Filakove. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí nám prispeli k podujatiu, ktoré sa nám dnes veľkými peripetiami podarilo uskutočniť. Ako všetci veľmi dobre vieme, tento náš stav, ktorý je vyvolaný koronavírusom, mnoho ľudí odradí, aby do spoločnosti prišli, takže aj my sme sa tu zišli v takých skromnejších alebo skromnejšom množstve. Ale myslím si, že o to je tá atmosféra príjemnejšia a celkové akože srdečnejšia. Na záver už len malé pripomenutie. Nezabudnite sledovať kultúrny kalendár Filakova na mesiac október s už spomínanou galériou osobností. Nájdete na nej zaujímavosti o ľuďoch, ktorých určite mnohí poznáte. Od konca augusta môžu Lučenčania aj jeho návštevníci naplno využívať novú službu zdieľaných bicyklov, tzv. Bike sharing. V dispozícii im je 68 bicyklov v 17 stojanoch rozmiestnených po celom meste. Chceli by sme presúvať sa cez bicykle, cez zelené bicykle, ekologické bicykle, šetriť aj životné prostredie, starať sa o svoje zdravie, ale možno aj turisti, ktorí k nám prídu, veľmi radi toto využijú, pretože vieme, že ak si chce pozrieť všetky naše kultúrne pamiatky naprieč celým mestom, je to jedna z vynikajúcich foriem, ako vlastne toto všetko vie 1-2 dní postihať v našom meste. Takže nie je to len pre našich občanov, ale je to aj pre turistov, je to aj pre návštevníkov a chceme sa pripojiť k tej naozaj idei a k tej filozofii toho, chceme žiť zdravšie, lepšie, šetríme životné prostredie. Lučenec je prvým mestom v kraji s touto službou. Rozvojová agentúra Banskobystrického samosprávneho kraja získala na projekt od vlády príspevok vo výške 150 000 eur. Je niekoľko dôvodov, prečo sme si vybrali Lučenec ako ideálne miesto na začatie takéhoto projektu. Jeden dôvod je ideálna rozloha. Nie je to ani veľké mesto, ani malé mesto. Naozaj stadiaľto sa dostanete na bicykli do 10-15 minút všade. Taktiež je to poloha, tým, že je to rovinaté mesto, tak ideálne pre bicykel, pretože bez akejkoľvek veľkej námahy môžete na tom bicykli jazdiť. Taktiež je to Banskobystrický kraj, tu má školy a tie školy majú budovy, ktoré nevyužívame a práve vďaka tomuto projektu sme našli nové využitie pre tie budovy a určite je v našom pláne pokračovať do ďalších miest, pretože toto je budúcnosť dopravy a pre zdravý životný štýl je to veľmi dôležitá doprava. Teším sa, že rodina zdieľaných bicyklov sa rozrástla o mesto Lučenec. To hovorím veľmi úprimne. My sme v Bratislave začínali pred niekoľkými rokmi. Boli sme takí predspeváci, keď sa to tak môžem jednoduchšie dovoliť povedať. A som rád, že sa tá rodina skutočne rozrástla aj tu v Banskobystrickom kraji. Pretože zdieľané bicykle práve pritiahnu aj tých, ktorí stále ešte rozmýšľali. Sadnem na ten bicykel, budem ho využívať. A tým, že mám možnosť ho za nieveľkých peniaze požičať a používať po meste, tak ma to práve k tomu donúti, aby som to urobil. Službu budú v meste prevádzkovať od apríla do novembra. Vypožičať si bicykel môžete prostredníctvom aplikácie v smartfóne, čipovej karty alebo zaslaním SMS správy.
Občianske združenie Pivničný rad vo Fidakove funguje už pár rôčkov a snaží sa etablovať nielen do programov mestských podujatí, ale vinári sa už zúčastňujú na mnohých súťažiach a akciách v širšom regióne či v zahraničí. Ich pravidelná aktivita Deň otvorených pivníc privítala aj počas tohtoročných kultúrnych dní mesta svojich návštevníkov a vytvorila na Pivničnom rade pohodovú atmosféru. Naše občianske združenie už funguje 5. rok tu na Pivničnom rade. Prakticky od svojho vzniku každoročne otvárame pivnice pre návštevníkov aj viackrát do roka, väčšinou ale na Svätého Urbana, teda v máji, potom práve počas mestských oslav v auguste a taktiež na jeseň alebo aj v zime. Tento rok je trošku výnimočný v tom, že teda situácia nám nedovolila otvoriť dotiaľ pivnice akurát teraz z príležitosti mestských oslav aj to v trošku obmedzenom režime. Tak ako každý rok viacero vinárov tunajších ponúka svoje vína, no podarilo sa nám dosiahnuť, že je tu taká stabilná zostava vždy tých 5-6 vinárov a po prípade niektorí sa ešte pridajú. Z týchto 5-6 sa pravidelne zúčastňujú teda aj súťaží vinárskych. Tento rok znovu bol trošku taký obmedzený. Totiž to bola len jedna taká súťaž, kde sme vedeli poslať svoje vína, ale zožali sme tam celkom pekný úspech, lebo sme priniesli takmer 20 ocenení za rôzne vína. No a teda dúfame, že táto situácia už nebude trvať dlho, aby sme mohli naše pivnice otvoriť. V rámci vstupného dostali návštevníci svoj pohár a žetóny na ochutnávku vín a občerstvenie a počas popoludnia si mohli vybrané druhý vín aj zakúpiť. Ani lokalita kúsok mimo centra mesta či parádna sobotňajšia Horúčava neodradila desiatky návštevníkov od návštevy týchto niekaždodenných priestorov. Foaje Mestského úradu v Lučenci je od konca augusta miestom výstavy obrazov Anny Briakovej. Návštevníci môžu vidieť hlavne krajinky, prírodné motívy i momenty zo života. Tvorba rodáčky z Lučenca je charakteristická hlavne pestrosťou farieb. Ja čerpám inšpiráciu vlastne všade, kde chodím. Keď sa mi niečo pekné zapáči, nosím so sebou tablet alebo mobil, odfotím si to a takto si zbieram tie inšpirácie. Už od detstva som túžila byť maliarkou, ale žiaľ Bohu, v 65. keď som končila základnú školu, nám ocko zomrel. Tragédia sa podpísala pod nedostatok financií v rodine. Anna Briaková tak na miesto umenia vyštudovala ekonómiu, no aj v kancelárii si občas krátila čas maľovaním. K umeniu sa vrátila po revolúcii a tvorí dodnes. Keď už príde ten pokoj a ja sa zamýšľam nad tým, že proste je tá krása prírody nekonečná. To sa nedá vôbec vystihnúť všetko, ale niečo by som z toho chcela preniesť na moje obrazy. A keď sa mi to podarí, som nesmierne rada. Lebo skutočne oleje, ktoré sú tu vystavené, 60 obrazov, sú veľmi zaujímavé a môžeme dať do pozornosti, že po dohode s autorkou sú samozrejme aj predajné, takže ak by niekto prijavil záujem priamo s autorkou Briakovou Aničkou sa môže dohodnúť. Tí, ktorí majú talent alebo chcú takto oslaviť svoje jubileum, sú na Mestskom úrade či v historickej radnici vítaní. Po dohode ich členovia Zboru pre občianske záležitosti môžu navštíviť aj doma. Žiaľ, tie zákony, ktoré sú momentálne v platnosti, nám neumožňujú priamo občanov kontaktovať, za čo sa aj ospravedlňujeme, lebo by sme sa radi s nimi stretávali pri takých významných životných jubileách. Takže sa musia ozvať oni. Áno, boli by sme radi, keby sa ozvali oni, nech nás kontaktujú prostredníctvom možno aj susedovcov, ak majú také zdravotné alebo iné okolnosti, ktoré im neumožňujú prísť prostredníctvom detí. Aj jubilantov, ale aj jubilujúcich manželov, alebo rodičov s malými deťmi, ktoré tiež vítame do života. Tešíme sa na všetkých. Výstava diel Anny Briakovej s názvom V objatí farieb potrvá do 30. septembra.
Samospráva Lučenca spolu s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Novohrad a Podporanie pripravili pre turistov a cyklistov podujatie s názvom Povstalecká cajglovačka. Účastníci spoznávali prírodu v okolí Hriňovej a Látok. Toto je možno taká iná časť tohto pripomenutia, kde chceme osloviť tých, ktorí sú športovci, tí, ktorí sú turisti a naozaj touto povstaleckou cajglovačkou tu v horách, kde sa aj odohrávali boje Slovenského národného povstania, tak vlastne si pripomenuli aj touto formou a ukončiť aj sezónu cyklobusu, ktorý sme vlastne financovali, ktorý sme zabezpečovali celé leto a snažili sme sa ľudí pritiahnuť aj k tomuto športovaniu, k tejto turistike, aj do týchto krásnych hôr Podpolania, aj z nášho nemenej krásneho Novohradu. Všetci účastníci sa prepravili cyklobusom a autobusom, ktorý pravidelne premáva na trase Lučenec Látky Prašivá. V prvom rade sme s malou dušičkou išli do tohto projektu. Cyklobus ešte v Novohrade nechodil, bolo vo veľkých mestách a som sa príjemne prekvapil, že občania to prijali pozitívne. Ako ste spomenuli, 5. rok je cyklobus. Na cyklobus sme nadviazali skibus a tento rok môžem hodnotiť mimoriadne úspešný aj vďaka väčšej propagácii tejto akcie. 40 cyklistov a turistov sa vybrali po cestách a turistických chodníkoch v okolí Látok. Na záver podujatia vyhodnotili tohtoročnú prevádzku cyklobusu. V zimných mesiacoch bude opäť premávať skibus na rovnakej trase ako cyklobus. BKM Lučenec začal sériu prípravných zápasov. Zverenci Petra Jankoviča v úvodnom stretnutí nastúpili v domácom prostredí proti Spišským Rytierom, ktorým podľahli tesne 68-72. Tréner mal k dispozícii 10 hráčov. Momentálne ešte nie sme kompletní, trénujeme v takom šetrnom móde. Je nás málo, ale v podstate musíme pracovať s tým, čo máme. Situácia vo svete je zlá a tie príchody sú také jednoduché a keď aj prídu, tak musia ísť do karantény a testovania. Ale zatiaľ je všetko OK. Tí hráči, ktorí prišli zo zámoria, tak sú negatívni, čo je pozbudzujúce a môžu sa zapojiť do tréningového procesu. Klub ešte začiatkom augusta ohlásil príchod ostrieľanej Zuzany Žirkovej, ktorá bude pôsobiť ako asistentka trénera. Začali sme sa nejako o tom baviť, že by mala záujem o tému mužský basketbal, tak sme jej ponúkli túto možnosť a ona to prijala, takže v tomto smere ja som spokojný. Je nositeľka obrovskej kvality a skúsenosti, toľko odohratých zápasov ťažkých, čo má ona, my sme nevideli dokopy, takže ja pevne verím, že práve v tomto nám pomôže, keď sa bude treba rozhodnúť v poslednej sekunde alebo v danom momente a v tom príde nejaký dobrý nápad z jej hlavy. Kapitánom mužstva ostane domáci odchovanec Simeon Jackuliak. Spoločnosť mu budú robiť známi hráči ako Juraj Suja, Jan Zorvan, Marko Grenda či Konstantín Anikienko. Kader sa rozšíril o nové tváre, medzi ktoré patrí aj bratské duo Rožánekovcov. Lučenec som si vybral určite, lebo je to ešte zatiaľ na Slovensku, takisto ešte študujem, takže myslím, že to sa všetko dalo celkom dobre sklobiť. Taktiež veľmi zohral úlohu pán Jankovič, ktorý je veľmi dobrý tréner, taktiež si získal asistentku Zuzanu Žirkovú, takže myslím si, že tam nebolo čo riešiť viacej. Ako ste si zatiaľ sadli v týme v kabíne? Ja si myslím, že zatiaľ je všetko v pohode, nemá nikto z nich žiaden problém, bavíme sa aj na tréningoch, čiže myslím, že zatiaľ všetko super. Tak Lučenec, hlavne preto, že išiel ku mne so mnou aj brat a bola to jediná ponuka, ktorú som dostal, takže som ju hneď využil a som tu. Tak určite sa chcem niečo naučiť z tých zápasov od tých lepších hráčov a uvidíme, ako mi dá tréner minutáž a rád ju využijem. Lučeneckých basketbalistov čakajú náročné mesiace. Tým sa okrem Ligy a Slovenského pohára predstaví aj v Alpsko-Jadranskom pohári. Tak bude to održku, poviem tak, ako to je. Vlastne budeme len cestovať, hrať a regenerovať. Ten tréningový proces bude fakt minimálny, aj keď budú tam nejaké prestávky na doplňanie batérií, ale bude to veľmi náročné. Hrozí to, že budeme musieť odohrať 50 zápasov, čo nie je málo, takže budeme musieť veľmi dbať hlavne na regeneráciu, aby to hráči zvládli, aby neprišli nejaké hlúpe zranenia, ktorým sa budeme chcieť určite vyhnúť. Novohradčania začnú súťažnú sezónu 26. septembra, kedy doma privítajú Svit. V lige bude okrem BKM pôsobiť iba 6 klubov. Tá situácia finančná zasiahla viacerých, nielen Žilinu alebo Komárno a niektorí to ustali, niektorí menej. Takže musíme sa na to nejako pozniesť a
Myslím, že toto je asi najväčší signál hlavne pre, aj nie tak pre federáciu, ale hlavne pre štát, ktorý by mal podporiť hlavne mládežnický šport, aby sme z mládeže dokázali vychovávať profesionálov, aby sme mohli ďalej robiť šport na nejakej úrovni. BKM Lučenec do začiatku sezóny odohrá ešte niekoľko prípravných zápasov. Najbližší sa uskutoční v sobotu 5. septembra na domácej palubovke proti Šalgotarjanu. V centre Novohradu si pripomenuli význam Slovenského národného povstania. Trnavský futbalový klub si napriek nižšiemu mestskému rozpočtu finančne prilepší. Vo Filiakovskom dome Matice Slovenskej sa konali matičné dni. V Lučenci spustili službu zdieľaných bicyklov. Vinári po dlhšej dobe privítali v pivničnom rade vo Filiakove desiatky záujemcov. Priestory mestského úradu v Lučenci skrášlili obrazy umelkyne Anny Briakovej. Turisti a cyklisti z Lučenca a okolia spoznávali prírodu Podpoľania počas sviatku SMP. BKM Lučenec začal sériu prípravných zápasov na domácej palubovke.